Pszczoły żyją w ulu. Pojotko się zaobiera pszczołami, a ma ich emirat. Na planecie żyje takmer viac ako 80 miliónov rokov. Pčely zbierajú peň. V úli je viac ako 3 miliónov včiel. Mravce sa dorozumievajú tykadlami. Mravce majú výborný čuch. Mravce si stavajú mraveniska. Bzučí cestou na tý svet do košíčka zbierame. Čo je to? Včela! Včely žijú v spoločenstve. Spoločenstvo včiel sa nazýva včelstvo. Včelstvo tvoria matka, trudy, robotnice. Žijú akýkoľvek dutine. Napríklad dutine stromov. Včely chováme od pradávna v úli. Včely môže chovať aj človek. Včely sa veľmi dobre orientujú v priestore. Svetový deň včiel sa oslavuje 20. mája. V úli presne žijú 350 včiel. Tým, ak sa používa toto, keď chceš odosiť včely, keď chceš vybrať plást, tak ich tam, tie orgány ich tak pripučíš, oni odletia inde a môžeš tie plasty pokojne vybrať a zobrať ten med. Včely samotárky žijú väčšinou o samote. Včely nikdy nespia a komunikujú sa tancom. Včely chováme kvôli medu. Používame ho proti chorobách, ale aj na sladenie. Kvôli propolisu. Je to prírodné antibiotikum, ničí baktérie a bacily. Aj kvôli včeliemu vosku. Používame ho na sviečky a na kozmetiku. A materinskej kašičke. To je náš projekt o včelách! Pracovitý, neunavný a vôbec nie dravec, s kamarátmi dom si stavia a volá sa Mravec! Mravce žijú v spoločenstve, volá sa to kolónia. Kolóniu tvoria kráľovná, okrýlené srdce a robotnice. Mravce si stavajú hniezda mraveniska. V jednom mravenisku môže žiť aj 800 tisíc mravcov. Kráľovna je najväčšia, robí nič, len kladie vajíčka. Môže sa dožiť 20 rokov, okrídlené samce majú prácu mimo mraveniska, robotnice robia všetkú prácu, napríklad stavajú mraveniska, vyhádzajú odpad a starajú sa o vajíčka. Mravce sú veľmi silné, dokážu odniesť 50 krát ťažší, ako sú oni. Mravce sú z najstarších živočíchov na svete, prežili aj dinosaurov. Mravce sa dorozumievajú tykadlami a majú skvelý čuch. Toto je môj projekt o mravcu.